Možno ste si v predchádzajúcom videu všimli, že počas tréningu Jána Volka na Tenerife bolo okolo neho množstvo športujúcej atletickej mládeže. Manželia Bendovci, zanietení tréneri sú konštruktéri aj pozoruhodného projektu na klubovej úrovni s menom Naša atletika. Ako sa im podarilo priviesť do tak vzdialeného miesta toľko detí? To bolo extrémne náročné zorganizovať to, pripraviť to, ale už keď sa to všetko podarilo, tak som veľmi rada, pretože ja si čím ďalej tým viac uvedomujem, že toto je dôležité najmä pre nich, pretože tí najlepší, Janko a vlastne sparingovia jeho a reprezentanti, tie podmienky majú aj v Bratislave, čiže teoreticky by sme to vedeli urobiť aj tam, ale ten druhý sled nemá v Bratislave v podstate šancu, ani na Slovensku. Čiže my ich nejakým spôsobom teraz udržíme v tréningovom procese, naozaj sa veľmi zlepšujú, urobili obrovský pokrok, strašne sa bojím toho, čo bude, keď sa vrátime domov. Na jednej strane si hovorím, že všetky vynaložené finančné prostriedky, ktoré sme do toho spolu s rodičmi dali do tohto sústredenia, vyjdú na vnívoč, pretože nebudú mať kde pokračovať a keď proste nebudú trénovať po návrate, tak vlastne to bolo celé nás zbytočné, ale potom si poviem, že ten čas, ktorý sme tu strávili a spolu strávili pre tieto decka, je obrovským prínosom, pretože majú obrovskú výhodu oproti iným deťom v Bratislave, ktoré sú zavreté doma. Sedia pri počítačoch, oni síce tiež do obeda, ale celé pobede sú na štadióne v tréningu. Niekedy sa nám podarí aj dva tréningy do dňa, čiže ja myslím, že možno tak nie z toho tréningového hľadiska atletického to bude pre nich prínosom, ale do ďalšieho života, že vypadli z tej atmosféry, ktorá doma je a ktorá naozaj už ničím nie je privetivá. Ako môže byť významné pre nich to, že trénujú v podstate spoločne s najlepším európskym šprinterom? A ja si myslím, možno to je pre iných, ale ja si myslím, že pre nich to vôbec nie je ničím zaujímavé. Oni ho majú, oni sú s ním od začiatku, sú s ním 5-6 rokov, oni ho majú jak proste kamaráta bežného človeka. Pre nich to si myslím nie je také výnimočné, ako treba pre ľudí, ktorí prídu zvonku, alebo teda by trénovali s ním mimo skupiny. Takže ja myslím, že oni ho skôr už berú jak kamoša a ničím to nie je pre nich nejak zvláštne. Ale ako po tej stránke, samozrejme výkonnostnej, za prvé mu neskutočne pomáhajú, pretože to, že už mu teda viacerí z nich dýchajú na chrbát a proste tlačia ho pred sebou, tak tomu neskutočne pomáha. No a zase pre nich je obrovsky motivujúce sa na ňo dotiahnuť a doberajú sa, kto ho porazí, kto bude pre ním a tak ďalej. Keď sa pozriem na štarty a pozriem sa na vytrvalosť tempovú, tak už proste tie rozdiely sa každým rokom zmenšujú, takže tá generácia tých ďalších chalanov nám dorastá a to je neskutočne dobré. Aký je tu režim, lebo predsa je to množstvo detí, vy máte zodpovednosť a nejaká musí byť tam štruktúra toho dňa. Tak bývame v apartmánoch, za čo musím poďakovať aj pánovi Dostalovi, oteckovi z detí, ktoré som ja trénovala ako malé dieťa, ktorý tu vlastne nejaký apartmán, ktorý nám dal naozaj za absolútne skvelú cenu. Tie apartmány sú dva a zvyšné sme si doprenajali, ale vlastne sumu sme rozdelili medzi všetky deti, takže ich vlastne tá, ako keby to ubytovanie vyšlo naozaj za cenu, ktorú si mohli dovoliť viaceré deti. Trošku nás zaskočila cena letenia, pretože vďaka tej organizácii toho vládneho špeciálu sme ich kupovali na poslednú chvíľu a boli extrémne drahé, ale nejak sme to s pomocou toho ubytovania a tej kombinácie vykryli. No a posledná zložka je varenie, o ktorej som si myslela, že to nejako spolu s dievčatami a chalaňmi dáme, ale musím povedať, že ak majú dvakrát do dňa trénovať a ešte majú celé do obede školu a potom trénujú, tak sa to veľmi nedá. Takže mám 20 detí, 10-10, chodia na stravu po 6, som jak vo vývarovni v školskej jedálni, mám zásteru, fungujeme. Jedno šťastie, že tu mám svoju maminu s partnerom, ktorá mi extrémne pomáha pri takých tých prácach, lebo len nakrájať tých 10 kg zemiakov, čo oni sedia na obed, je dosť. Takže všetko toto nejak dať dohromady, ale zase na druhej strane tá stravná jednotka je taká, že majú čerstvú stravu 3-krát do dňa, majú v podstate naozaj zdravú a hlavne zmiestíme sa do extrémne nízkeho rozpočtu budžetu, čo zase pomáha, aby tu mohlo byť viacej detí. No okrem teda školy, ktorí niektorí musia sedieť v škole celé do obede, tak zase je o tom, že tu môžu byť spolu, tu môžu ísť von.
keď máme po tréningu, sú navečeraní, môžu byť 2 hodiny na pláži, byť spolu a kecať, čo je pre nich extrémne dôležité, znova tie sociálne kontakty, aby mohli byť, neviem si predstaviť, že prídu domov a neuvidia sa zase, 3-4 týždne, mesiac, hej, ako to bude. My po návrate domov môžeme povedať, že ideme do výkonu zamestnania, teba z ja a Janko, ale zvyšné deti proste to povedať nemôžu. Takže z tohto pohľadu je mi to také, že my si neuveriteľne užívame to, že sme tu a že tu môžeme byť. Dodržiame pravidla, aj tu sú tie pravidla. Ale nemáte ten pocit toho takého toho obmedzenia, najmä tých sociálnych kontaktov, ktoré proste u nás bohužiaľ treba dodržiavať.